Mica pripravená. Áno. Rozbaliť si Ježiška Volať slovenského. karedého kačatka. Carevna. Len vyvolení majú hneď po Ježiškovi narodeniny. A Ježiško myslel na tvoje zdravie. Ježišku na krysku, ja som políbila zeleného žabiaka. Pozerajte, mi žabiačik poslal drogy. Toto to by chcelo. No toto si budem čítať, samozrejme to vieme, to poznáme už na spamäť, toto je naša Biblia. Áno. Všetky dievčatá, princezne, carebné, veľkomožné kyšaceňky. Koľko rokov fičíš na tom? 20? A možno aj viacej, počkaj, 25. Nemám výročie, chcem ďalšie, to je málo. Chcem ešte viac, žabáci, poďte. Hneď si dáme. Roztráme? A ideme na to, vyšla. Už je to tam. 3 si dám pre šťastie zatiaľ, hej? Áno, stačí. Raz, šťastie, zdravie, Láska láska. a prachy. Tak ešte dáme. Zlaťačky, prachy, dom, auto, brilianty, zlato stříbro, drahý kameny. Ja to asi zažrem celé.